Naši klienti nemuseli využiť vládny špeciál. Počas posledného zájazdu do Jordánska boli zrušené všetky lety a hrozilo, že naša skupina sa nebude mať ako dostať späť na Slovensko. Jedným z riešení bolo využiť vládny špeciál, ktorý by ale skrátil zájazd o 2-3 dní. Hľadali sme teda iné riešenia a ponúkli sme našim klientom transfer a návrat domov cez Saúdskú Arábiu. Tento návrh naši klienti prijali, nakoľko v Jordánsku samotnom bezpečnostná situácia bola priaznivá, zájazd prebiehal v poriadku, takže sme zabezpečili našim klientom transfer z Jordánska do Saúdskej Arábie do Tabuku. Z Tabuku sme objednali jeden let do Džedahu, z Džedahu druhý let do Viedne a odkiaľ mali zabezpečený už potom transfer do Bratislavy. Ja ďakujem samozrejme aj našim jordánskym a saúdsko-arabským partnerom, vďaka ktorým sa nám to všetko podarilo hladko zmenožovať a zorganizovať. Ďakujem našim klientom, že sa na nás obratili s dôverou, využili túto možnosť, neodleteli vládnym špeciálom, ale nechali si tento zájazd dokonca o jeden deň predložiť a videli aj kúsok Saúdskej Arábie. Som naozaj šťastná, že už ste zdraví, šťastní doma. A za našu cestovku musím povedať Travel Go Tour, že som fakt hrdá, že sme to dokázali našim klientom zabezpečiť na naše náklady a nemuseli sme využiť vládny špeciál. Takže toľko z mojej strany ohľadom vládneho špeciálu a Jordánska. Momentálne je už vzdušný priestor otvorený, už sa dá opäť lietať a ja pevne verím, že ďalšie zájazdy už budú prebiehať úplne v poriadku.